Pekný podvečer všetkým basketbalovým priaznivcom. Siedme kolo našej najvyššej basketbalovej ligy je dnes na programe, konkrétne 3 zápasy. Jeden už začal, 2 odštartujú o 18. hodine, no a jedným z nich je aj súboj medzi Svitom a Levicami, týmami, ktorým sa darí. Oba celky majú bilanciu 4 víťazstva, 1 prehra zatiaľ, a oba týmy prehrali v druhom kole, takže ťahajú, alebo teda druhý zápas, takže ťahajú trojzápasovú sériu výhier. Poďme si predstaviť zostavy oboch tímov. Začneme najprv domácim tímom trénera Vargu. S dvojkou nastupuje Kester, 4 Brown, 5 Mozon, 7 Keldhoff, 8 Dickens, 11 kapitán Rožánek, 13 Harabin, 15 Matušek, 20 Turza a 22 Osevi. Poďme na zostavu Michala Madzina. Levica v tomto zložení dnes 1 Wheeler, 3 Pažický, 7 Kneževič, 11 Kaukiainen, 13 Kováč, 14 Abraham, 15 Bojanovský, 18 kapitán Bachan, 21 Chaban, 22 Havar, 33 Edovej a 47 Krajčovič. Rozhodcami tohto súboja Zdenko Zubák, Peter Karniš a Vladimír Karnaj. No je to teda duel, ktorý môžeme označiť ako hlavný ťahák tohto kola. Samozrejme, je tam aj veľmi zaujímavý súboj medzi Komárnom a Handlovou, tiež teda týmami, ktoré majú zhodne 4 víťazstva a 1 prehra, ale predsa len Levice sú majster a zatiaľ majú aj najlepšie skóre. To je také pozoruhodné, pretože Levice majú skóre plus 110 a Komárno, ktoré má rovnakú bilanciu, má presne 0. Takže ono je to zapríčinené aj tým, že Levice prehrali iba o 2 body ten jeden zápas proti Handlovej a potom ďalších súperov zdolali vždy dvojciferným rozdielom. Naposledy Inter deklasovali a dovolili mu nastrieľať iba 43 bodov, 79-43, naozaj veľký výprask a veľký rozdiel, 36 bodov. To je teda poriadna pálka. No a aj Svit vyhral ešte pred 10 dňami, keďže minulé kolo mal voľno, a tiež dvojciferne nad Spišskou Novou Vsou. Zápas 7. kola našej najvyššej basketbalovej súťaže medzi Svitom a Levicami sa v tomto momente začal. Ako prvý budú útočiť basketbalisti Svitu. Ešte raz vám príjemné sledovanie želá od mikrofónu Nike TV Andrej Fuksa. Mozon ako prvý zakončoval, ale nebol úspešný hráč, ktorý v tejto sezóne, samozrejme ako to vo Svite býva zvykom, tak ako legionár patrí k ťahuňom týmu, 16 bodov v priemere, naozaj je veľmi produktívny. Benkovač dnes nastupuje v základnej peťke, ale nedokázal sa teraz presadiť. No, on si to určite zaslúžil za tie výkony v posledných zápasoch. Mozon, dobrý pohyb lopty a Mozon triafa trojku. Veľmi pekné akcie zatiaľ podaní. Dá sa povedať, že oboch tímov, pretože aj tá Kováčová bola celkom zaujímavá, iba že potom ju Kováč už nedotiahol do úspešného konca. Bojanovský sa uvoľnil. Kováč a trojku páli aj Wheeler, ale bola to trojka cez obrancu. A netrafil ju Aaron Wheeler. Levičania určite povzbudení aj tým skvelým a dosť prekvapivým víťazstvom nad Oradeou v Rumunsku. Zvíťazili o 2 body v Európskom pohári FIBA. Veľký úspech pre slovenský basketbal, Levice teda zvlášť. Takže ešte raz gratulácia Patriotom a verme, že naďalej budú slovenský basketbal takto reprezentovať úspešne v Európe. Mozon sa opäť presadil za 3 body. Levice stále bez bodu, ťažký stepback Dražka Kneževiča. Dražko Kneževič neúspel. A dopredu môžu ísť
hráči Svitu. Kaldhoff však nedokázal skórovať. Tu je Wheeler, ktorý to doniesol do koša. Vyšiel správne cez pivota a vypýtal si faul. Takže prvé dva body pre Levice v tomto stretnutí. Keď sa pozrieme na výsledky oboch tímov, tak máme tam aj veľké prestrelky v tejto sezóne. Máme tam aj skôr také opatrnejšie, defenzívnejšie zápasy. A nejaké 90-ky už dali oba celky, konkrétne teda dve v tejto sezóne. Takže mohli by sme dnes vidieť celkom ofenzívny duel. Možno, že aj oba týmy dokážu prejsť cez minimálne 75-bodovú hranicu, možno aj cez 80-bodovú. Pickens na Browna, ešte výborne Kalhoff a bol tam v dobrom postavení. Ale Boris Bojanovský vypomohol Wheelerovi, takže lopta pre Svit. Brown vyhadzuje na Rožánka. Zatiaľ 14 bodov v priemere nastrieľal Robert Rožánek. Kens, no ešte Svit udrží loptu, ale áno, tam už nebolo možné zakončovať, pretože Dickens sťahoval tú loptu, ale nebola to strela na koš, lopta sa nedotkla obruče, takže nevynuloval sa čas. Nebolo tam nový 14 sekúnd po doskoku, to znamená, že lopta pre Levice. Tak v Leviciach je veľký basketbalový boom, preto také tie občas tie základné pravidlá vysvetľujem. Lebo najmä práve v Leviciach sa tá basketbalová komunita dosť rozrastá. Takže aby každému bolo všetko jasné. No Dickens teraz odpískané kroky, takže strata pre a lopta pre Levice. Tu zatiaľ ten posledný koš pekne sa stiahol Boris Bojanovský dole. Bojanovský opäť pri lopte. Kaukiainen a krídelná trojka Kováča. To je jeho silná zbraň. Avšak teraz neúspel. Zatiaľ Levice z diaľky úspešné neboli ani raz. No Svit, ten už dal dve trojky. Vlastne to boli jeho jediné koše. No alebo Wheeler teraz stratil, Keldhoff nechcel ísť Kneževiča, navyše ešte tam sa tam dobre vracel aj Bojanovský z Kauky aj Nenom. Rožánek, Keldhoff si pýta loptu, ale majú od koša, čaška strela, mal to vyhadzovať Keldhoff, ale chcel ísť do Bojanovského, nevyšlo to. Kneževič, Wheeler, Kováč. Výborne. Musel sa tam po tom, čo Kováč obišiel Dickensa, musel sa tam do obrany stiahnuť aj Keldhoff, preto Boris Bojanovský zostal voľný. Dobre to prečítali títo hráči. Aj Ben Kováč je vlastne, je to teda luxemburský reprezentant a má luxemburský pás, tak má slovenské korene a je braný ako Slovák, takže môžeme povedať, že súhra Slovákov. Keldhoff za 3 body, toto môžu doskakovať hráči Svitu a Dickens zabodol loptu do koša, takže body z druhej šance pre zverencov trénera Lukáša Vargu. Kaukiainen mohli z hore, Wheelerova trojka, Wheeler úspešný, takže už to padlo z diaľky aj Leviciam. Zatiaľ pekný zápas sledujeme. Brown ako odpovie na tú Wheelerovú trojku úspešným spôsobom. Takže tretia trojka Svitu. Kneževič, Kaukiainen, Bojanovský sa stiahne na pick and roll a výborne to urobil, dobre sa doroloval do koša. Dickens tým, že vystupoval, tak potom sa už nestihol vrátiť k Bojanovskému.
Vyrovnané 11-11. Rožánek. Čakáme teda aj dosť vyrovnaný zápas. V poslednej sezóne tam tie zápasy boli vyrovnané. Tieto celky sa stretli aj v play-off. A Levice vyhrali 3-1 na zápasy. Kaldhoff pôjde na dva trestné hody. Ešte sa vrátim k tej play-off sérii. Levičania zvíťazili dvakrát, pričom zhodne nastrieľali 87 bodov, ale potom prehrali o 16, nevyužili tak prvý matchball, ale následne ten druhý už áno. O 2 body zvíťazili, postúpili do finále, kde, ako vieme, rozhodol až Game 7 proti Komárnu. No ale v minulom ročníku tieto týmy odohrali samozrejme aj ďalšie zápasy v základnej časti. Myslím, že cez dve predĺženia duel v Leviciach, ktorý Patrioti napokon ovládli 106-100. Následne Svit vyhral doma, potom zase Levice vonku. Následne zase Svit doma, takže v základnej časti to bolo pravidlo môj dom, môj hrad. Ale tieto celky sa stretli aj v slovenskom pohári. A vo finále a v Lučenci, kde sa hralo Final Four, tak tam uspeli hráči Svitu, ktorí vtedy ťahali veľmi dlhú víťaznú šnúru. O Svite sa začalo hovoriť aj ako takom spolufavoritovi na víťazstvo v celej lige. Na Svit vyhral to finále 91-78. Po úspešných trestných hodoch Kaldhoffa. Brown vyhodené na Osevýho, ale ten netrafil. Doskočil Howard. No znovu Levičania majú podľa môjho názoru dvoch najlepších legionárov takto z lavičky. Edway a Howard. Edway na Kaukiainena, ktorý bol zaspalovaný pri tej trojke. Pozrime sa na to, ako do ňoho vletel následne Šimon Turza. Tam bol problém na došlapnutí. Rozhodcovia to teda ohodnotili faulom a Kaukiainen bude tým, že hádzal trojku, tak bude hádzať tri trestné hody. Zatiaľ v tejto sezóne Levice v našej lige najlepšie trestné hody, ale no, 74%, to nie je úplne výborná úspešnosť. To je taká lepšia, taká na dvojku, no, taká chvalitebná. No a Svit, ten má trestné hody len o percento horšie. Tretie najlepšie, ešte Nitra má lepšie trestné hody. Mozón. Ťažká dvojka cez Havarda, uspel Mozón, takže je to teda 15-13. Znovu vo vedení je Svit, no Levičania tí viedli len chvíľu, len obod. David Abraham vyhadzuje Kaukiainena, no ale Levičania pokazili toto vyhodenie. Zdalo sa, že Abraham ešte stál v aute.
Takže dopredu môže ísť Svit. Rožánek. Rožánek individuálne. Pekná donáška. No a oddychový čas si vypýta Michal Madzin. 17-13 vyhrávajú domáci hráči. Môžeme si povedať, ako vyzerajú ostatné zápasy. Inter vedie nad Prievidzou 47-39. Tento duel už má za sebou 27 minút. No, výborná tretia štvrtina, za 7 minút Prievidza, 4 body. No, ako som vkladal do Prievidze nádej, že by mohla byť čierny konan, tak už si to až tak nemyslím. No a začal sa aj zápas medzi Lučencom a Spišskými rytiermi. Zatiaľ sú na tom lepšie Spišiaci, ktorí vedú 17-12 v Lučenci. Po oddychovom čase útočia Levice. Wheeler za tri body nepresný. Doskakuje to Brown. A už si diriguje spoluhráčov. Brown je zatiaľ veľmi úspešný strelec. V tejto sezóne priemer 20,4 bodu na zápas. Ťažká pozícia pod košom a už to Levičania ubránili. Kneževič. Kneževič na Wheelera, Abraham, ale stále sú hráči za perimetrom. David Abraham, Kneževič, ešte 9 sekúnd na útok. Kneževič, pekne, odvážne do Kaldhoffa. Rožánek, Brown. Späť na Rožánka, ktorý mal pozíciu, ale Kalhoff sa doroloval do koša, ibaže výborný Wheeler. Hathaway, môže ísť hore. Hathaway spravil to dobre, pretože mal tam priestor, nemusel čakať do konca útoku. A Hathaway je najlepší strelec v líge za 3 body, takže urobil správne. A Levice vyhrávajú 18-17. Po oddychovom čase rozohráva Svit. Musí ísť rýchlo dopredu. No ešte teraz zahrajú úlohu.
úlohu aj zohrajú úlohu aj fauly, pretože ešte Levice majú nejaké fauly k dispozícii. Môžu sa dokonale prefaulovať do ďalšej štvrtiny. Brown vystrelil do skok a už je koniec prvej 10 minútovky, ktorú teda vyhrali Levice. Sice takmer celý čas viedol Svit, dokonca najvyššie vedenie o 6 bodov, ale nakoniec v závere boli hráči Levíc úspešnejší. Kneževič tam mal strelu za 2 body a potom aj jedu aj trojku. Takže po 10 minútach zatiaľ v celkom zaujímavom súboji Svit Levice 17-18. Začala sa druhá štvrtina zápasu medzi Svitom a Levicami. Úvodný útok však Leviciam nevyšiel. A tak je tu šanca pre Svit. Očakávam asi, že by mohlo byť asi aj viac faulov. Zatiaľ sa hrá pomerne čisto. A Levice vyhrávajú obod. Brown. Cez Edwaya. No, iba takúto strelu Brown vyslal na kôš, ale... Ale je to dobrý strelec, Julius Brown dokázal skórovať. Prvý diel do skladačky pre túto sezónu bol práve Julius Brown. Mozone za 3 body, úspešná trojka! Tak to je štart, ako sa patrí pre Svit. Zatiaľ naozaj príjemné prekvapenie. To, ako Svit pôsobí v lige pod vedením doteraz nie úplne známeho trénera na Slovensku. Lukáš Varga pôsobil hlavne v zahraničí, bol v Dánsku, má skúsenosti aj z americkej NCAA. Takže pochodil toho celkom dosť. Ako hráč pôsobil vo Svite ešte v sezóne 2004-2005. Od roku 2015 je tréner. Takže dobre, mladý, ambiciózny tréner. V podstate Svit bol práve tým tímom, ktorý vyslal do basketbalového trénerského sveta Michala Madzina.
A potom sa mu podarilo vyhrať viackrát už Veronike SBL. Už padli koše na oboch stranách. Rožánek za 3 body neúspešný. Bol tam navyše faul na doskoku následne. Kalhoff sa previnil. Alebo nie, tak to bol faul na Kalhoffa. Takže loptu budú mať hráči svitu. To bude platiť aj po tomto vyhodení tejto rozohrávke. Prichádza Pažický. Ten už bol chvíľočku na palubovke. Veľmi sympatické, že dostal veľa priestoru v zápase proti Interu a bol najlepší strelec týmu. Odohral 15 minút, nastrieľal 16 bodov. Hráč, ktorý mal zdravotné patálie a musel sa znovu vracať do profi basketbalu. Takže dobre, že ho Michal Madzin takto zapája. Už na palubovke aj Martin Bachan, ktorý teraz fauluje Osivýho. A ten pôjde na dva trestné hody. Toto je už štvrtý faul Levíc v tejto štvrtine. Osivý prvé body pre neho v zápase. A sú dva po premenených trestných hodoch. Zatiaľ v priemere má 12 bodov na zápas. Naskakuje z lavičky, hlavne Bachan dvihne trojku, Bachan ale neúspešný, ešte sťahuje doskok, Havard. Veľmi silný, energický pivot. Ďalšie dva body pre neho v tejto štvrtine. Rožánek. Brown. Kaldhoff sa bude rolovať do koša, ale Brown to dával iba Rožánkovi. Kalhoff znovu pomáha, Rožánek, Brown, ťažký stop jump, no a aj neúspešný, Havard môže naštartovať Edoveja, ten podá loptu Bachanovi, ale tomu unikli dva body medzi prsty. Stáva sa niekedy aj takýto lapsus. ...7-4 zatiaľ v tejto štvrtine, Rožánek. Osevý. Ide za perimeter, ale on asi moc nebude strieľať z diaľky. Chce vydriblovať Bachana, podarilo sa mu to. 26-22. Kaukiainen. Ťažké okolo Kaldhoffa, ale dobre to tam zaisťoval Havard. Dosť mal. Hráči svitu vypomáhajú Kelnotovi pod košom. Teraz Brown. A úspešný za 3 body. No ešte dokončím, že keď už Kelnotov je porazený pod košom, tak majú to Levice dosť jednoduché s tým, že ešte sa dá posunúť lopta na voľného hráča, alebo potom vyrieši to prípadným doskokom a bodmi z druhej šance. Kaldhoff. No, pivotmanské zakončenie je veľmi nepresné. At the way. A faul Rožánka.
Pažický rozohráva na Bachana. Michal Madzin dal šancu už 9-10 hráčom. Kaukiainen, Pažický okolo Rošťanka, ale tam sa budú pískať kroky. Brown. Svit dal už 5 trojok v tomto stretnutí. Levice len 2. Mozol. Dobre floutroval, ale bol faulovaný. Takže pôjde na trestné hody. Mozolnové trestné hody na pivota výborné. 87%. Trestné hody Svitu zatiaľ 100% dnes. Mozoln hádže prvýkrát. No, spískavá vec vyzerá to tak, že zvíťazí v Lučenci. Aj keď samozrejme ešte veľa času dokonca, ale 15-bodový náskok je veľmi komfortný. No, hlavne za 16 minút 39 bodov. Lobučík dole. Tu má Svit za 15 minút 31 bodov na konte a Levice so stratou. Kaukiainenová zlá prihrávka od Sevy. Mohli to zrýchliť hráči Svitu cez Turzu. Od Sevy teraz Dicken si pýta prihrávku, ale aj strati loptu Svit. No a teraz myslím si, že môže byť rád, že to nebol úmysel. Remozovna, lebo sa Edway mohol dostať do brejku. Kaukiainen. Edway. Howard sa vypopoval za perimeter, ale netrafil. Výborne Pažický, ale tá prihrávka bola nepresná. Ozone. Ozone sám zastavil Dickens. Osevi nestriela. No, chcel len vydriblovať Bachana. O, toto už je veľmi náročné, ale Osevi to trafil. Keď sa dostanete už do takéhoto veľkého tlaku, tak dosť za to môžete aj sami, ale ak to premeníte, tak samozrejme všetko je v poriadku. No myslím si, že Osevi si vybral úplne tú najťažšiu možnosť. Nakoniec teda bol k nej prinútený. Takže 16-8 v tejto štvrtine, celkovo 33-26, čo znamená, že Svit má najvyššie vedenie v zápase. A Michal Madzin teda na to reagoval oddychovým časom. Za Svit výborne zatiaľ v Mozoun, ktorý dal už 13 bodov, pridal k tomu aj 3 doskoky. Na druhej strane 8 bodov Howard. 100% strelba za 2. Naozaj, jeho odkršom je veľmi ťažké odtlačiť a zastaviť. Rovnako Boris Bojanovský, čo teda nasvedčuje tomu, že áno, z paintu dali, alebo teda z toho priestoru farebného, tak z toho dali Levičania 18 bodov. A to je presne to, čo som hovoril, že Kelhoff neúplne vždy zvláda tú pivotmanskú prácu pod košom v obrane, ale potom nedostane ani výpomoc. Ak už super ho obíde.
No len vďaka tomu sú Levičania v podstate na dostrel, pretože z diaľky len dve trojky. Kaukiainen, Wheeler, Edway. Edway za dva body, ale doskočí, ešte bojovali o loptu Levičania, ale znovu ju majú domáci. Brown. Brownová dvojka, nepresná, a toto stiahne Edway. Wheeler, Kováč. Kováč sa obtáčal okolo Turzu. Havard možno nečakal tú prihrávku a bude to ale koš s faulom. Znovu potvrdil Havard svoje veľké kvality na našu ligu. Výborný, výborný pivot. A je to trojbodová akcia pre Havarda. Naposledy posilu v Rakúsku. Tento basketbalista. Brownová dvojka z odskoku, ale neúspešná. Faul Turzu. Lopta pre Levice. Kováč. 2.75 minúty do konca druhej štvrtiny. Kaukiainen. Havard, späť na Kaukiainena, Havard sa roloval do koša, loptu má Wheeler, za 3 body Aaron Wheeler. A teraz si berie oddychový čas domáci tréner Lukáš Varga. Veľmi dobre pracuje Havard a ak teraz no tu ešte raz, ako Kaukiainen mal vlastne Willera ako druhú možnosť, lebo Havard sa tam dobre doroloval do koša, ale tým, že skúsený Finn videl, že sa s Havardom posúval aj obranca, tak to správne vyhodil za perimeter. Hovorím, výborne to Michal Madzin vymyslel po tom oddychovom čase. Hráť sa s Havardom. No a Levice teda znížili na rozdiel. Jedného bodu. Navyše oba týmy, teda Sweet ešte nie je bonuse, ale má 4 fauly. 2,5 minúty do konca druhej štvrtiny. Keldhoff, Rožánek. Osevi to pretláčal, ale nepodarilo sa mu to, takže dopredu môže ísť Kováč. To bola taká no-look prihrávka, ale nevyšla a tak zakončí Rožánek a trafí. Aj takéto body veľmi pomôžu a potešia. Kaukiainen, pod košom bol voľný Havard, mal na sebe aj nižšieho obrancu, zabojoval ešte Havard. Aaron Wheeler si vychutná túto pozíciu. Kaukiainen sa vrátil na palubovku, ale hovorím, pod košom Aidikens aj Keldhoff zatiaľ ťahajú za kratší koniec. Rožánek si trúfne na dlhú trojku, Robert Rožánek je práve hráč, ktorý vie premieňať tieto dlhé strely. Teraz sa mu to ale nepodarilo, Wheeler. Kaukiainen. Kaukiainen pod košom má Havarda. No, ešte to bolo s tečom, takže pri lopte ostanú. Ostanú Levice.
Edovej. Nepresná strela. No a ešte viac ako minúta do konca tejto štvrtiny. Rožánek, Keldhoff. Nevystrelil. Osewi. Cez Wheelera to bude mať ale ťažké. Osewi. Ako konta, ale nenatlačil správne. Ešte Turza výborne. Rožánek nevystrelil taktiež. Osewi pod košom úspešný a bol aj faulovaný. No tam bola ešte tvrdá zrážka medzi Havardom a Osewim. Ešte jeden trestný hod teda pre tohto hráča, ktorý má v sezóne len 50% úspešnosť, ale áno, neviem, by som to inak aj povedal. Zatiaľ som Sweet mal, ešte v sezóne nemal teda, prvýkrát až teraz. A to je presne taký ten energický tým hráča, ktorý moc tie trestné hody neobľubuje. Pritom ich hádže dosť často. Vzhľadom na jeho štýl hry, aktívny štýl. No ale dnes to má 3 z 3. V sezóne teda 50%. Dnes je 100% Wheeler. Howard pod košom, no ešte môže hrať, ale už dopredu ide Sweet, takže Levičania nevyužili posledný útok v tejto štvrtine a Sweet bude hrať do konca. Robert Rožánek, posledný útok. Robert Rožánek sa natlačí do zakončenia a triafa. Takže Sweet pôjde do kabíny s celkom pohodlným náskokom 6 bodov. 40-34. Máme tu koniec prvého polčasu, ktorý teda Sweet vyhral takýmto spôsobom. Štvrtiny 17-18 a 23-16. Tá dvojka samozrejme nám tam prešla už do tej ďalšej štvrtiny, pretože Rožanek pálil s klaxónom a systém to neúplne vždy vie prečítať. Je to teda koniec prvého polčasu. Sweet vedie o 6 bodov nad Levicami, ale sledujeme veľmi pekný zápas a myslím, že sa máme na čo tešiť v druhom polčase. Thank you.
Poďme na druhý polčas zápasu medzi Svitom a Levicami. Svit vedie o 6 bodov. Veľmi dobrý výkon zatiaľ v podaní tohto tímu Iskra. Až na tú podkošovú prácu, hlavne v obrane, tak nedá sa veľmi čo vytknúť. Nemá ani straty. Hrá aj relatívne dosť tímovo. No, Levice práve tie straty ich dosť aj zrážajú do kolien. 9 strat. Svit má iba 3 a k tomu 5 ziskov, ale iba 2 body z rýchleho breaku. Bojanovský nešiel hore. Vyhodil to za perimeter, Wheeler. No, to budú kroky. Takže čakáme na úvodný kôš Levíc aj naďalej. Brown. No, pôjde hore dlhá dvojka, ale nepresná. Toto väčšinou hráči ako Brown tak premieňajú. Bojanovský teraz úplne voľný pod košom, nedokázal sa vrátiť ani Dickens, ani Keldhoff. Levice znižujú. Dickens, Keldhoff. Pomôže aj Mozón za perimetrom, už 15-bodový hráč. Abraham ho tiesne, teraz ho preberal aj Bojanovský, Brown, Keldhoff. Ťažká strela, ale Keldhoff ju zvládol, pretlačil Wheelera, ktorý nechcel faulovať. Kaukiainen. Ešte bojuje o loptu s Rožánkom. Keldhoff sa natlačil opäť a sú z toho ďalšie 2 body pre Iskru. Desaťbodové vedenie Svitu, najvyššie v zápase. Leviciam už nutne musia začať padať trojky. Zatiaľ dali iba 3 Bojanovský pod košom. Lopta mu vypadla, ale Levičania budú rozohrávať. Avšak už len necelých 6 sekúnd majú na zakončenie. Je možné, že ak sa bude zápas vyvíjať takto, tak už nebude až tak veľa hráčov točiť. Michal Madzin teraz ale Draško Kneževič sa pripomína. Zatiaľ bol dosť neviditeľný. On je práve ten tým hráča, ktorému keď sa nedarí, tak proste akoby na ihrisku ani nebol. Teraz ale sa nakopol úspešnou strelou a môžeme čakať ďalšie. Mozón, ešte Keldhoff, doskakuje výborne. Pod košom energia prichádza. Rožánek. Neobyšiel Kaukiainena, stále Robert Rožánek diriguje Dickensa, ale vystrelil Robert Rožánek. Zatiaľ trojku nedal, 4 pokusy mal Kneževič, Bojanovský a tam je faul. Ešte k Rožánkovi. V tejto sezóne trojky solídne. 39%. Boris Bojanovský teda bude hádzať 2 trestné hody. Zatiaľ Svit bol donútený len k 7. teraz k 8. faulu. Levice faulovali tiež 8-krát, ale ten tým, ktorý prehráva, bolo to chvíľu už aj dvojciferným rozdielom, tak sa považuje za chybu. Keď máte málo faulov a prehrávate. Dickens sa bude rolovať do koša, ale Rožánek mu neprihral. Mozón. Abraham fauluje. Nebol to strelácky faul, aj keď lopta doskákala do koša. Spišská Nová Ves vedie v
23. minúte nad Lučencom už 62-36, takže kráča za víťazstvom. Naďalej výborne Rutieri. No a zatiaľ aj druhý východniarsky tím vedie, ale len o 5 bodov. Mozol neúspel, teraz Wheeler. Nezakončoval Kneževič, Bojanovský chce pomôcť Clonov. Stále Kneževič, Abraham postavený, Kaukiainen, bude vnikať. Ešte si pomáhal aj Bojanovským. Nebolo to zle vymyslené, ale výborne zasiahol pod košom Mozoun. Nie, Osevi. Osevi to bol, ktorý sa tam dobre stiahol z tej slabej strany, ale Levice medzi tým skórovali. Za dva body. Osevi. Oseviho floater neúspešný. Kaukiainen. Kneževič. Tu je Wheeler, ktorý si tlačí do koša. Abraham má trojku. Bojanovský ďaleko od lopty, ale Abraham potom to zaisťuje. No, Levice teraz skvelé, 9 bodov v rade. Rožánek pôjde na trestné vody. Rožanek dnes zatiaľ trošku vypojený. Nemá ani veľmi otvorené pozície, ale pekne 3 asistencie. Už aj 7 bodov. Strelba za 2, 100% a trestné hody taktiež. Vysoká obrana Svitu. A môže slaviť úspech. Osevi dotlačil to na prvýkrát, na druhýkrát taktiež nie, ešte Brown doskakuje. Stále má loptu Svit, ale už Levice, Kneževič. Ale nepôjde asi cez Keldhoffa. No išiel, ale vypýtal si iba faul. Tam bola veľmi slabá výpomoc pri rozohrávke, tam sa mal ešte jeden hráč Levic stiahnuť. A vidíte tú frustráciu Drážka Kneževiča. Kaukiainen. Je na ňom Keldhoff. Wheeler za 3 body nepresný. Abraham doskočil. A teraz od Kneževiča. Lopta v aute. Edway prichádza palubovku. Zatiaľ len 3 body. Nedostáva sa príliš veľa streleckých pozícií. Hráč, ktorý hneď v prvom ligovom zápase explodoval 9 presnými strelami za 3 body. Turza výborne podporil na doskoku Brown. Okolo Edwaya Brown kôr s faulom. 50-45 a ešte jeden trestný hod pre Browna.
trojbodová akcia tohto 23-ročného rozohrávača, ktorý má premiéru v profesionálnom basketbale v tejto sezóne, doteraz iba v Zámorí. Brown povedal, že si svit vybral hlavne kvôli trénerovi, Lukášovi Vargovi. Rozprával sa s ním a cítil sa byť vítaný, tak prišiel a je rád, že je súčasťou svitu. Určite aj svit, lebo spomínal som tu jeho úspešnosť. Tu jeho, ten jeho priemer, Rožanek trafil ťažkú strelu. Po tom, čo sa presadili aj Levičania pred chvíľou, keď Edway trafil dvojku, teraz Rožanek taktiež dvojku. Abraham vnikne do koša, vypýta si aj faul. Výborne David Abraham, rýchlo okolo Osevyho a pôjde ešte na trestný hod. Tak, David Abraham premenil trestný hod. Nie sú ďaleko Levičania. Brown. Rožánek. Ostáva loptu Kelhoff, ale výborne Howard. Hathaway prenesie na Wheelera a ten zasmečuje. Už má na konte 14 bodov Wheeler. Nenápadne zbiera tie body. A chvíľa dve trojky. Dve zo štyroch levických a teraz týmto dankom donútil vziať si oddychový čas Lukáša Vargu. 53-52 z pohľadu domáceho týmu, ktorý viedol už aj dvojciferným rozdielom na začiatku tejto štvrtiny, ale Levičania to nevzdávajú a v tejto štvrtine už majú na konte 18 bodov. No, nefunguje nám časomiera v hale, vo svite. Takže sa bude ešte opravovať. 2 minúty 53 sekúnd by malo byť do konca tretej štvrtiny. Preto sú aj deti na palubovke a hrajú sa. Dúfajme, že nebude príliš dlho trvať, kým je, bude všetko v poriadku. Sa môžeme pozrieť na tie najzaujímavejšie momenty tejto konfrontácie medzi svitom a Levicami. No, pre mňa určite sú to týmy, ktoré by mali ašpirovať na top štvorku.
A o tom aj hovoril tréner Lukáš Varga, že to je taký prvotný cieľ pre Svit. Byť top 4 a zahrať si bolo v federálnom pohári. Kde postupujú najlepšie 4 týmy po istom kole. Štyri týmy od nás, 4 týmy z Česka. Tak už sa zdá, že všetko by malo byť v poriadku. 2.58 do konca koniec. To je, takže necelé 3 minúty. V tejto štvrtine 13.18. Z pohľadu domácich Svit vedie o bod. Rozohráva Brown. Musí ísť na superovú polovicu rýchlo. Väčšinou myslia hráči na to pravidlo o 8 sekundách. Že musí prejsť točiaci hráč za 8 sekúnd na superovú polovicu, ale niekedy teda sa stane, že takým pomalším krokom to nestihne. Teraz ale sú z toho 2 body ešte pre Osevýho. Kneževič, aj bude to presná donáška. Osevý opäť pri lopte. Svit točí 7 hráčov. Osevý mu vypadla dvojka. Havard. Abraham. Edway nenamieril hore. Pýtal si podporu od Havarda. Edway na Wheelera. Abraham pekne na Edwaya. Ten má postavenú dobrú pozíciu a trafil ju. Voľná trojka, výborné. Jelen Edway. No a máme vyrovnané. 55. Brown. Rožánek. Rožánek späť na Browna. Ten bude strieľať s klaxónom, ale Dickens ťahol strelu, alebo ťahol doskok. Rožánek. Ťažké to má teraz Robert Rožánek. Chce vydriblovať Havarda, dlhá dvojka, lebo bol tam prešľap. Aj nepresná. Wheeler. David Abraham. Oklame Rožánka, vyvesil ho, ale netrafil dobrú pozíciu. Tak to je škoda pre Levice. Levice zatiaľ viedli najviac iba o bod. Na konci prvej štvrtiny. Teraz Abraham netrafil dobrú pozíciu a tak je to 55-55. Aj naďalej. A 55 sekúnd do konca tretej štvrtiny. Brown. Dickens, Sloník, Kneževiča, Brown. Dickensova dlhá dvojka, netrafil ju. Havard môže zaútočiť Kneževič, ale už to pôjde do postavenej obrany. Edway. Ešte Svit pôjde dopredu. Edway za 3 body, ale míňa. Takže záver tejto štvrtiny nie je až taký strelecký. Brown. Brownova donáška, ale taktiež neúspešná. Ešte by stihli Levice vystrojiť. Edway netrafil v závere.
Ináč, jednu takúto strelu už dal v tejto sezóne, už si nepamätám, či to bolo proti Spišiakom, alebo plač previdzi, tuším. Taká dlhá trojka, nie je ten klasický buzzer beater cez celé irisko, ale aj toto by určite Levice potešilo. Nepadlo to a tak nerozhodne hráme. Po 30 minútach Svit Levice 55-55. Začína sa štvrtá štvrtina zápasu medzi Svitom a Levicami. Dráškov, Deževič ju otvára úspešnou trojkou. Tak vo veľkom štýle to štartuje. Dráškov, Deževič s presnou strelou. Ale úspešná je aj odpoveď Mozoun za dva body. Edway, Howard za tri body. Tak, to by sme veľa chceli. PSL 7, PSL 8. Mozoun za tri. A trafil Mozoun. No, tak začína to teda naozaj vo veľkom štýle. 57, 58. Teda respektíve nie, samozrejme 60, 58. Svit totiž to premenil už dva útoky. Trafil aj teraz trojku. A toto Michal Madzin úplne nechce dopustiť. Nech to nie je taká prestrelka. Lebo už tá úvodná minúta priniesla dokopy koľko? 8 bodov. Rozohráva Dráškov, Kneževič. Vyhadzuje na Havarda. Havard za tri body! Tak pred chvíľou to Havardovi nevyšlo. Teraz ale trafil trojku. Výborný pivot energický. Pod košom skvelé sa orientuje. Ale aj skvelé striela. Thank you.
Mozoln z veľkej diaľky, taktiež triafa trojku. Tak sme ako na strelnici v úvode štvrtej štvrtiny. Kováč to zvládol vyhodiť. Príliš veľa minút dnes nedostáva Ben Kováč a čaká aj na prvé body. Edway mohol prihrať Kováčovi. Bachan znovu na palubovke. Edway dostúpený. Howard, o to ísť hore. V dobrej pozícii bol aj Bachan. Mozov. Brown. Brownová strela, nepresná. Teraz dva neúspešné útoky. Kováč, faulovaný. ...63-61. Inter nakoniec vyhral o jediný bod proti Prievidzi. 75-74. Tu ešte raz ako Howard vypálil. Tak 7,5 minúty. Do konca štvrtej štvrtiny, ktoré už... Máme, no koľko, 14 bodov, lebo teraz dva nedal Howard. A nevyrovnal na 63-63. Osevi, Brown. Dickens chce cloniť. Mozone. Dobre, Howard sa hýbe s Dickensom. Preberá teraz Mozona, Dickens, Mozone, nová trojka. Nepadne už. Už má na konte 23 bodov Mozone. Trafil 5 trojok. Kováč výborne sa vrátil, Dickens. A už to brzdí, Mozol. Teraz to až tak nepadá. Teraz je to upokojené. Strelecky. Ale možno to opäť odšpuntuje Svit. Mozol. Dickens, dlhá dvojka. Myslím, že ju stihol. Ale aj tak, nebolo to presné. A Kováč vyvezie loptu dopredu. Howard. Hathaway. Pôjde hore Hathaway. Ale vyslal krátku strelu Howard. Kováč. Tak teraz je to, áno. Teraz je to už do pripravených obrán. Kneževič, Kováč. Pekná zadovka, ale krásny blok, ktorým sa prezentoval Dejor Dickens. Mozol. Mozolnová trojka, ale nepremieňajú Mozol na dopredu. Môže ísť Neževič, avšak Brown... mu zobral loptu a dal kôš. S faulom to bude technická ešte pre Kneževiča a možno aj druhá. Pozor na to, Ráško Kneževič si musí dávať veľký pozor na tieto jeho reakcie. Tak poďme sa na to pozrieť. Mozón vypálil, Ráško Kneževič stratil loptu, ale toto absolútne bol faul Browna, toto bol čistý zisk. No a ešte teda kôž s faulom a technická. Možno kľúčový moment zápasu, kto vie. A pozor, Kneževič je tým pádom vylúčený. Tak nevideli sme to, ale Kneževič dostal dve technické. To znamená, že na dnes končí. Nepárali sa rozhodcovia teraz s Dražkom Kneževičom. Mali by to byť podľa všetkého dve technické. Lebo hneď na prvú asi nie, ostal, to bola normálna technická za tú prvú reakciu. Ale Kneževič bol odporný aj rozhodcov po tom, čo dostal tú prvú technickú. Áno, teraz to aj Vladimír Karnaj ukazoval Brownovi, že je tam technická, potom ďalšia technická.
A pozor, ale potom ešte potom jeden trestný hod. Tak, ešte aj Zdenko Zubák vysvetľuje, hej, teraz je za tú druhú technickú, áno, lebo Vladimír Karnaj predtým ukazoval dve technické, ale ešte potom zabudol na to, že to bol koš s faulom, ale nemáme tam hráčov, takže... Takže Brown, druhá technická a... A to bol koš s faulom, Bojanovský to ukazoval. A vysvetľuje to teraz Denko Zubák aj Michalovi Madzinovi. Lebo si pýtajú hráči Levíc doskok. No, priznám sa, tak nie je to jasné ani samotným trénerom. Ale zdá sa teda, že keď je kôž s faulom, tak potom asi je to bez doskoku a je tam technická následne. No ale, sú to dva trestné hody. Tak teraz naozaj nerozumiem prečo. A Brown premenil 3 trestné hody zo 4, takže jedine, že by... No neviem. Ale v každom prípade Svit si vypracoval pekný náskok a má ešte loptu, to je jasné po vylúčení. Osevi proti Wheelerovi, Oseviho strela nepresná. Kaukiainen. Abraham. Bojanovský môže doskakovať a doskočil. Abraham donášal, Bojanovský zaisťoval na doskoku. Pískaný faul. Útočný faul, takže lopta pre Levice. 68-63. 4,5 minúty do konca, 4. štvrtiny. Kaukiainen. Bojanovský. Ešte sú tam nejaké doskoky, ale teraz Benkovač darmo reklamuje, že tá lopta padala donútra. Podľa tých nových pravidiel, keď je lopta na obruči, tak môže ju hráč dostať preč. Ale nepresadili sa ani hráči Svitu. Kováč, Abraham za 3 body, ťažká trojka. David Abraham ju triafa. 4 minúty do konca, Levice znižujú na 66-68. Brown. Ozoln, tu je Keldhoff. Brown. Keldhoff pôjde cez Wheelera a ten ho fauloval. Dnes to padá na trestný odoh aj hráčom, ktorí za normálnych okolností až tak presní nie sú. Keldhoff 100%, Osevi taktiež. 70-66, Kováč má voľnú trojku, ale nedal. Dôležitá strela, ktorú teraz minul Benkováč. Brown. Stále je však veľa času do konca, Keldhoff nevystrelí, ide donútra a pískaný útočný faul, výborne, Wheeler
bol pripravený inkasovať asi nejaký úder. Pozrime sa ešte raz na to, ako zastavil Keldhoffa. Krásne sa postavil ešte pre ten oblúk. Takže dobre to videli rozhodcovia. Na do útoku tak pôjdu Patrioti. V tejto sezóne Mike SBL sa ešte nepredlžovalo. No a v tej minulej tiež prvé predlženie v sezóne bolo v zápase medzi Svitom a Levicami. Takže možno sa bude história opakovať. Svit ale stále vedie o dva koše. 70-66. Bojanovský útočný faul. Ozol. Brown, tu je Rožánek, ktorý ešte vyhodí na Osevýho. Osevý dobre sa dokázal povyzvrtať a trafil. Takže Svit vedie 72-66. Ešte to bude extrémne dramatické. Levičania to určite nebudú chcieť zdávať. Rozohráva Kováč. No, teraz pre mňa trošku nepochopiteľné, prečo na palubovke nie je Havarda Edovej. Kaukiainen, ktorý dnes má 2 body, Kováč 0. A na lavičke sedí Havard, ktorý má 14, Edovej 8. Ale Kaukiainen pridáva 2 body. 2 minúty do konca. Tak pivoti, tí sú v poriadku. Tam je Bojanovský s 12 bodmi, Willer 14. Bojanovský má aj 6 doskokov, Willer 8. Havard 9 doskokov a 14 bodov. Musí niekto sedieť. Nemôžu hrať všetci traja pivoti. Rožánek. Rožánek floutruje. Muselo to ísť hore, ale nebolo to presné, takže rozohrávať teraz bude levický tým. Kaukiainen. Bol tam faul. Asi Rožanka, ktorý odtlačal, alebo ktorý bol odtlačený Bojanovským čisto, ale ten ho fauloval. No, neviem, donáci sa toho nepáči. Príliš sa nečudujem. Ako sa na tom hráči s faulami? Myslím si, že všetci v poriadku. Áno, tých faulov dnes nie je až tak veľa. Levice nemajú hráča v ohrození a rovnako ani Svit. Takže nikto nemá 4 fauly. Wheeler. Abraham pôjde, donies loptu do koša. A skóroval 70-72. No tak Levice teraz priložili pod kotol.
dva úspešné akcie, no tak Abraham tam signalizoval, že sa skoro pošmykol, teda pošmykol sa, ale nespadol. Hneď to rozhodcovia aj riešili. Prichádza oddychový čas trénera Lukáša Vargu. Povedzme ešte, že toto kolo končí zajtra súbojom Komárno-Handlová. Aby sa tá palubovka nemusela zase zotierať. Ale teda áno, vidíme metaná je pekne. Nech sa len deti hrajú, ako sa hovorí. No a môžeme si povedať ešte aj to, aký je program oboch tímov v ďalšom priebehu Nike SBL. Levice budú hrať najbližšie doma s Nitrou o týždeň, no a Svit v Prievici. Tak Julius Brown. Jeho donáška úspešná. Brown zvyšuje na 74-70. Dobrý, pomerne aj dlhý útok. A Michal Madzin si teraz berie timeout. Tak poďme na záver štvrtej štvrtiny. Kaukiainen zoberie loptu a hráme. Bojanovský. Bojanovský výborne, takže znížené na 72-74. Aká bude taktika Levičanov, uvidíme teraz, že či Svit to bude hrať na dlhý útok, vyzerá to tak. Potom ale samozrejme ešte lopta pre Levice. Tak, Brown vyhadzuje na Mozolna, ktorý pôjde skúšať dlhú dvojku, netrafili ju ešte do skoky. Lopta pre Svit, ale nepáči sa to Leviciam. Poďme sa na to pozrieť. To sa ako posledný dotkol lopty, či niečo uvidíme. Asi Kováč. Z môjho pohľadu. Ale vyzerá to na ďalší timeout.
No asi už teraz to vyzerá, takže Levice budú musieť faulovať hneď. Máme 19 sekúnd do konca štvrtej štvrtiny, 74-72 vyhráva Svit. Konečný výsledok zo zápasu Lučenec Spišská Nová Ves 76-96, tu tých bodov je menej. Brown zvládol to vyhodenie o Sevi. Zatiaľ ešte tie fauly neprichádzajú. Miller asi mal ísť do faulu. Osevi sa natlačil, nedal Keldhoff. A lopta ešte pre Levice, 2 sekundy. No neviem, či má Michal Madzin oddychový čas. Ale to by bola teda veľká kuriozita, ak by sa podarilo ešte Leviciam ten zápas. Ak by sa ten zápas Leviciam podarilo zvrátiť. No. Martin Bachan ukazuje, že ešte nejaké sekundy by tam sa mali pridať, ale 2,2 sme videli na časomiere. Tak. Kedy bude lopta v aute? Teraz? No. Možno nejakú sekundu by tam vodcovia mohli nájsť. Tak, toto bude extrémne zaujímavé. Toto bude extrémne zaujímavé vyvrcholenie zápasu. Celé 2 sekundy, Svit vedie o 2 body. Tak či to budú hrať Levičania na trojku, alebo na vník, a poslali by zápas do predĺženia. Skúšali teda ubrániť ten útok, tak toto vymysleli. No len či majú dosť času. Aby som skôr volil asi naozaj to, že ísť do faulu a potom ešte mať útok. Barzaj. Riskovať, že by bol to manko štvorbodové. Ale takto je to teda 2 sekundy a 2 desatiny do konca. Kaukainen rozohráva, je tam Howard. Je tam Wheeler, ale toto pokazili Levičania na plnej čiare a máme hotovo. To vyhodenie nebolo dobré, takže Svit tento zápas vyhráva a Levičania kvôli tomu, že pokazili to vyhodenie, tak si pripisujú druhú prehru v tejto sezóne. Svit teda 5. víťazstvo a pôjde, uvidíme dokedy, ale pôjde na čelo. Nike SBL víťazí teda 74-72 nad Levicami. Pekný zápas za nami, veľmi dramatický. A myslím si, že to bola naozaj reklama na slovenský basketbal. Od nás je to teda všetko. Ďakujeme za pozornosť a majte ešte pekný večer.